Takže ďakujem pekne za možnosť a za pozvanie. Trošku to upresním. Nechcem hovoriť o tom, že ako pomáham deťom na svet, lebo to robia kolegovia. Ja skôr zabezpečujem to, aby tie deti, ktoré prídu na svet a majú nejaké problémy, aby tie problémy nemali. A skôr chcem hovoriť o tom, že ako to tie deti prežívajú, keď sa narodia. A skôr ma zaujíma ešte viac to, že ako to vnímajú oni, keď sa ešte majú narodiť. Že čo sa u nich deje. No, skúsime si niečo o tom povedať. Pretože keď som dostal to pozvanie sem na TED, tak hneď som podozrieval, asi dva dni pred tým, ako mi došiel ten mail, som podozrieval študentov, lebo mali sme takú zaujímavú diskusiu a som si povedal, no určite to oni na mňa našili. A že ma tu ten nejak presadil, zistilo sa, že teda nie, takže som rád, že môžem byť s vami. A skúsim vám povedať niečo, čo je určite veľmi podstatné a možno budete mať nejaké zaujímavé myšlienky, ktoré sa budú na tieto veci viazať. Začneme konkrétne už nejakými takými zaujímavými údajmi. To sú oficiálne údaje zo zdravotníctva, ktoré hovoria o tom, to je analýza z roku 2003 až 2006, kde priemerný počet cisárskych rezov v jednotlivých krajinách, ktoré sú tu vymenované. V Taliansku sa rodí cisárskym rezom približne 37% detí a v Holandsku sa rodí cisárskym rezom len asi 14% detí. Keď si pozrieme tento graf, tak asi viacerých vás napadne, že v Taliansku sú iní ľudia, alebo v Holandsku sú iní ľudia. A jednoznačne nie, ako ľudia sú v podstate určite z hľadiska zdravotného hľadiska a konštitúcia organizmu určite rovnaký. Čiže tu sa deje niečo, čo súvisí s kultúrnymi zvyklosťami alebo s nejakými ďalšími záležitosťami. A keď si to my ako neonatológovia, tí, ktoré sa staráme o tie deti, pozrieme, tak jedna z napadne, že tu dačo asi nie je celkom v poriadku. Takže o tom by som chcel trošku rozprávať, lebo ja som presvedčený o tom, že ten optimálny počet tých detí, ktoré by sa mali narodiť cisárskym rezom, je niekde medzi. Možno tých 14 je málo, tých 37 je 100% strašne veľa. Takže po tisícročia, po stáročia sa v podstate rodili tie deti spontánne. Nikto to neplánoval a asi toto je ten najlepší spôsob. A to je to, o čom chcem hovoriť, že tie deti musia vedieť o tom, že sa majú narodiť. Lebo inak, ak nevedia o tom, tak našťastie nie je to často, ale niekedy je to veľký prúser. Takže to sú nejaké údaje z literatúry. Jednoznačne sa s tým už veľmi vážne zaoberá medicína, že stúpajúci počet predčasných cisárskych rezov, nie predčasných porodov, ale cisárskych rezov ako takých, celosvetovo má dokázateľný dopad na chorobnosť a súčasne aj na ekonomiku verejného zdravotníctva. Málo myslíme na to, čo vlastne ten plod prežíva. Niekedy áno. Áno, poznám mnohých kolegov, porodníkov, s ktorými sme tieto veci diskutovali, akože aj vedia, aj vycítiť, aj dohodneme sa a vieme to správne načasovať. Ale vie o tom dieťa, že sa bude musieť narodiť? Ak to neriadíme, ak to necháme na prírodu, vtedy to dieťa krásne vidíme, že vie o tom, že proste všetko prebieha tak, jak má. Ale ak to sa snažíme riadiť, tak potom môže vzniknúť nejaký problém. Dieťa začína vnímať svoje okolie od 22. týždňa tehotenstva. To je ešte v období, keď ešte, pokiaľ by sa v tom danom období narodilo to dieťa, tak nie je schopné vlastne prežiť. Toto je jeden graf, ktorý, ja vás zase ospravedlňujem, že vám tu premietam nejaké grafy, ale sú strašne podstatné, aby ste to jednoducho vedeli pochopiť. Asi 700 minút pred pôrodom dochádza k pomerne prudkej akumulácii tekutiny v pľúcach toho plodu, ktorý sa má narodiť. Asi 2,5 násobne narastie objem tekutiny v pľúcnom tkanive. Asi ste to možno nevedeli, že tie pľúca v podstate pred pôrodom opúchajú. A prečo opúchajú? Preto opúchajú, pretože v čase pôrodu, keď dochádza ku nárastu asi
tisícnásobnému nárastu hladiny adrenalínu v tele toho plodu, tak veľmi prudko tá tekutina sa naraz strebá. Podporí cirkuláciu a musí dojsť tej obrovskej prestavbe. Tie plúca nedýchali, boli vyplnené tekutinou a za niekoľko minút musia začať fungovať na plné pecky a všetko sa musí úplne otočiť. A to je niečo, čo to dieťa zažíva a na to sa musí pripraviť. A preto hovorím, že každé dieťa by malo vedieť, že sa má narodiť, lebo tieto procesy sa musia naštartovať. Na tomto grafe to sa snažím znázorniť tak schematicky. Tu je alveolus, ktorý je vyplnený tekutinou. Tu sa nahromadila tá tekutina v tých pľúcach a je veľmi dôležité, aby tam bola, inak sa tie pľúca nevyvíjajú normálne. A hneď ako sa do dieťa narodí, po porode prudko táto tekutina sa vstrebá a vstrebá sa do pľúc. Nevytlačí sa nikde von. Ona sa vstrebá vo vnútri v tých pľúcach a ide do obehu. A následne sa vlastne rozptýlia po vnútornej stene tých alveolov tie čiastočky surfaktantu. To je tá látka, ktorá udrží ten alveolus rozopnutý a dieťa je schopné dýchať a tu dochádza k tej výmene plynov. Čo sa stane, ak to dieťa porodíme napríklad cisárským rezom a porodíme ho o pár dní skôr a on nie je pripravený na to. Táto tekutina sa vtedy nestrebá, ostane v tých alveoloch a dieťa v podstate nemá čím dýchať. Hej, ten surfaktant, ktorý tam je, tak nemá sa kde rozptýliť, nemá ako vytvoriť tú jemnú vrstvu. A to dieťa nie je schopné tú tekutinu nikde posunúť a my tieto deti mávame. Oni nemajú diagnózu. Oni nemajú zápal, všetko je v norme, akurát, že nie sú schopné dýchať a tá tekutina tam je. Externá situácia, ak je to u dieťaťa, ktoré je narodené predčasne, to predčasne narodené dieťa, to 500-600 gramové, má tú situáciu ešte komplikovanú, lebo nemá ani surfaktant, nemá ho dosť a má tam ešte aj tú tekutinu a to sú tie najťažšie situácie, ktoré riešim. Dobre, tak poďme ďalej. Z čoho môžeme usudzovať, že sa pôrod chystal, že sa na pôrod chystal aj plod? Sú to určité veci, ktoré súvisia s dynamikou zmien prekrvenia tela a končatín po pôrode, podľa správania, podľa plaču, podľa fyziologických prejavov, pohybu, svalového napätia, reakcií na priloženie k prstníku matky a na základe týchto vecí. Ja robím asi nejakých 22-21 rokov, takže všetky tieto veci krásne vidíme. To je také dieťa, ktoré je porodené v prvých minútach po pôrode, má tak mierne modré ručičky, tú hlavičku v podstate a vidieť krásne, ako sa začína prekrvovať. Ako ten hrudník sa prekrvuje, ale tie ručky zostávajú ešte modré. A to sú, tá dynamika tých zmien nám krásne povie, že všetko prebieha úplne v pohode a že nemusíme sa báť, všetko pôjde tak, jak má ísť. Potom je to samozrejme neskoršie, potom je, dostane mliečko a je spokojné. My veľmi často vidíme tieto situácie, ktoré dieťa je pripravené k tomu pôrodu a ktoré nie. V prípade viacpočetnej gravidity, tam je to tak markantné a my také problémy máme u niektorých detí. To sú napríklad štvorčatá. To boli traja chlapci a jedno dievčatko. A kolegovia sa rozhodli v piatok o 5:00 večer, že teda štvorčatá nemôžeme nechať na sobotu, nedelu, to už asi musíme nejak vyriešiť. Niečo sa nezdalo u toho dievčatka, tak sa urobil cisársky rez. A na základe toho všetkého, čo sme potom následne museli my urobiť, ostať štyria v práci a začať okolo nich skákať, tak vysvetlo, že to dievčatko bolo úplne v pohode, dýchalo samo, nepotrebovalo nič, dostalo nejakú infúziu, lebo malo 1100 gramov, takže to bolo v pohode. Ale chlapec potreboval podporiť dýchanie, druhý chlapec. Tretí chlapec, ten mal úplne pľúca také, ktoré absolútne neboli schopné fungovať, takže musel byť, vlastne to dieťa muselo dostať rôzne katetre, strkali sme do neho všetko možné, aby sme vystabilizovali krvný tlak, museli sme ho uspať a tak ďalej. On bol v podstate zdravý, len predčasne narodený, ale vyžadoval špeciálnu starostlivosť. A pokiaľ by sme v tomto prípade trošku viacej hľadali ten optimálny čas, možno, že traja by boli dobrí a jeden by bol zlý. Hej, čiže v prípade viacpočetnej gravidity. My sme práve na týchto skúsenostiach vedeli prísť na to, vedeli sme si to rozanalyzovať a vedeli sme nejak tie deti zatriediť. Nielen, že boli predčasne narodené, lebo vieme to liekmi trošku ovplyvniť, ale bohužiaľ ten proces, ktorý následne tie deti musia zvládnuť, nevieme ovplyvniť ničím.
napriek 21. storočiu musíme byť v pohode a musíme vyčkať. Lebo inak môže byť veľký problém. Takže to je následne. Tu je to dievčatko, ktoré bolo v pohode. Hej, a tu sú tí traja chlapci. Dievčatko, traja chlapci. A teraz tu sú ako roční. Takže... mám tu takú, takú proste, zo pár fotografií, ktoré hovoria o takej tej opačnej situácii. Ak sa nám nepodarí úplne ideálne to načasovať a hneď po pôrode sa ukáže, že jedno z tých detí, v prípade dvojčiat, nie že by bolo porodené predčasne, ale porodené neskoro. Že niečo sa tam dialo a my sme na to neprišli. To je prípad takého chlapčeka a dievčatka, ktoré sa narodili v 34. týždni a hneď po porode sme vedeli, toto bábätko bolo v poriadku, to bolo dievčatko bez akýchkoľvek komplikácií u chlapca. Tam bola voľná tekutina v bruchu, tam mali poruchy svalového tónusu, patologické správanie a následne sme 5. deň stále musel dostávať špeciálnu infúziu, mal chybné držanie končatín. Dievčatko bolo úplne v pohode, dostávalo materské mlieko. A to boli deti okolo 2000 gramov, čiže nič nejak extra komplikované. A 12. deň jednoznačne vidíte u tých detí, že tento chlapček mal závažné metabolické problémy a určite sa chcel narodiť skôr. A my sme na to neprišli. Respektíve to načasovanie, dievčatko bolo v pohode a tu sú ako 6-ročné, kde chlapček má epilepsiu, závažné problémy s motorikou, dievčatko je úplne v pohode, nemá žiadne problémy. Takže to sú tie situácie, ktoré dennodenne riešime a preto si dovolím tvrdiť, že to načasovanie je strašne dôležité, to správne načasovanie a je to v podstate najlepším riešením vyčkať ten optimálny čas, zhodnotiť všetky rizika. A nie je to, je to rozhodnutie tímové. Malo by byť rozhodnutie tímové. Nie je to rozhodnutie jedného človeka. Pozor, na to si musíme dať pozor. Malo by sa venovať viac pozornosti plodu a jeho potrebám niekedy ešte pred pôrodom. Možnosti sú. Není to 3D ani 4D USG, teraz také moderné. Je to obyčajné USG, kvalitné, ale obyčajné a hlavne ten človek tam je veľmi dôležitý. A prípadne, ak to vie urobiť za krátku dobu opakovanie, vie zhodnotiť tú dynamiku, čo sa tam deje v tom tele tej matky a na základe toho povedať áno alebo nie. Takže toto je asi to, o čom chceme hovoriť. A toto je taký ďalší prípad, ktorý je veľmi zaujímavý a tak sa nás hodne dotkol. Je to dieťa, ktoré je tu odfotografované asi hneď po pôrode, v prvých hodinách života. To som mal nočnú, takže som ho akurát vymakol. A tu je vlastne na fotografii asi 6 alebo 7 dní neskôr. Bol to zaujímavý prípad preto, lebo do nemocnice prišla 16-ročná slečna, u ktorej sme vyšetrovali v detskej nemocnici chudokrvnosť. Súčasne sme zistili, že tá chudokrvnosť je jednou z komplikácií leukémie. Ona mala 16 rokov, alebo má 16 rokov. A súčasne sme zistili, že je tehotná. Takže ako, myslím, že aj pre tých rodičov to bolo také trošku silné. A pre nás takisto. Ale viac menej sme sa museli potom dohodnúť a sadnúť si viacerí k tomu, že ako to budeme riešiť. A hneď ten prvý deň, vzhľadom na zdravotný stav matky, sme naozaj posúvali rozhodnutie o stave toho dieťaťa niekde do ústrania, pretože bolo oveľa dôležitejšie v tom danom čase sa pokúsiť stabilizovať tú matku. Tú matku, dieťa, 16-ročnú. A vyčkať, napriek tomu, že sme vedeli, že to dieťa sa v tom bruchu už nemá dobre, tak sme museli, lebo v podstate rizika boli obrovské, že by to asi 85% šanca bola, že tá matka pri akýchkoľvek komplikáciách zomrie. Spolu aj s tým dieťatkom. Čiže mali sme naozaj len 10-15%. Podarilo sa nám to potiahnuť, potiahli sme to nejaké ďalšie 4 dní. Po 4 dňoch sa to porodilo, všetko sa zvládlo, následne mamička mala vážne problémy, ale aj tie sa zvládli. A
po dvoch mesiacoch. Po dvoch mesiacoch potom išli domov obidvaja. Takže toto sú také tie hraničné situácie, ktoré môžu vzniknúť. A myslím si, že okrem ekonomiky by sme v zdravotníctve mali rozprávať o tom, že takéto situácie sú a musí byť tým ľudí, a to je mnohokrát, to sú proste 4 oddelenia, ktoré sa do toho musia zapojiť a všetko to zvládnuť, aby ten výsledok bol čo možno najlepší. Takže ja mám ešte 20 sekúnd a asi ani viac by som vám ani nechcel povedať. To by už aj pomaly aj stačilo. Takže ďakujem za pozornosť.